linke máme Magdalenu Kažimirovú. Ja iba pripomeniem, Magdalena je aktuálna absolútna víťazka kategórie Bikini Fitness Masterstiev Európy. Magdalenka, ahoj. Ahoj. Ja som za tebou bol v piatok 24. augusta na tréningu. My sme sa rozprávali o tom, že ty si začala prípravu na Arnold Classic Europe, začala si prípravu aj na majstrovstvá sveta a chcela by si sa zúčastniť aj, spomínala si, Bikini Fitness Olympiu, je to tak? Áno, áno. Poďme na ten tvoj tréning. Ty si mi spomínala, že akým spôsobom trénuješ, ale bolo by fajn prezradiť to aj našim poslucháčom a divákom. Ako, neviem, momentálne vzhľadom k tomu, že z body fitnessu mi ostalo pomerne dosť svalovej hmoty, tak viac menej ťahám také udržiavacie tréningy. A pretože si musím dávať pozor, aby som tú hmotu ešte nezveľaďovala. Akurát ja mám v diete ten problém, že mi trošku padajú nohy, to znamená, že z nich pomerne rýchlo chudnem, takže na nohy ťahám taký ťažší tréning, niekto by to možno nazvala, že objemový, akurát, že cviky robím v super sériách a vršok to je taký light tréning, to si vyslovene užívam. Tvoj tréning má časť A a časť B. My sme boli na prvej časti, takže popíš nám, čo aktuálne prevádzaš, alebo prevádzala si. Aktuálne cvičila som brucho, potom som si dala práve ten ťažký tréning nôh a na záver ťažšiu časť bicepsu, teda tricepsu, teda ťažší tréning, pretože na triceps ťahám tréningy dva. Jeden je taký viac objemový, jeden je skôr tvarovací, takže asi toto bolo v tomto tréningu, ktorý máte možnosť vidieť teraz. Zaujímalo by ma, aký počet opakovaní si používala, kvôli tomu, že ja som to nepočítal, priznám sa, ale videl som, že si robila stále tie cviky do maxima. Je to presne o tom. Čo sa týka cvičenia brúšnych svalov, ja si to vlastne ani nerátam. Takže idem vždy do maxima podľa toho, ako vládzam. Ale väčšinou je to tak, že pri tej prvej sérii to potiahnem. Záleží od jednotlivého cviku. Po tých 15 až 20 opakovaní a ono sa to potom už ku koncu znižuje. Čo sa týka tréningu, vidím, že používala si super série a medzi tými super sériami si v podstate takmer že nemala žiaden odpočinok. Ja keď som sa začala pripravovať na súťaže ešte v 2005 a teda dostala som vtedy ešte od trénera Ľuba Hečka na ordinované super série. To bolo vlastne prvýkrát v živote, kedy som si to vyskúšala. A nejak odvtedy mi to tak ostalo, že ja vlastne super série využívam celoročne. Nech som v akejkoľvek fáze tréningu, proste ja už neviem ťahať tréningy tak, aby som mala pauzu a stála a pozerala do steny, takže ja vlastne idem v jednom kolotoči akurát s prestávkou na stretching a na napitie sa. Aký spôsob tréningu aplikuješ aj na svojich klientov, to by ma zaujímalo? Záleží od klienta, samozrejme. Keď je klient nejaký starší, alebo naopak skôr sa venujeme nejakému zdravotnému cvičeniu, tak tam si to samozrejme nemôžem dovoliť. Ale pokiaľ mám kočky, ktoré chcú chudnúť, tak tam ideme naozaj intenzívne. A zase u chlapov, keď chcú naberať hmotu, tak zase sa ten tréning trošku spomaľuje. Aj keď kombinácie využívam veľmi často. S kým sa ti lepšie spolupracuje, prezrad nám? Nejde tu o pohlavie. Ide naozaj o jednotlivca. O toho človeka, nakoľko sa mu chce, nakoľko ho to baví, aký je poctivý v tom cvičení, v dodržiavaní stravy, lebo samozrejme, ako náhle niekto nedodržiava moje rady, nemá tým pádom výsledky, aké by sme chceli, no a potom to je také demotivujúce aj pre mňa, nielen pre ňa samotného. Akým spôsobom si nachádzaš klientov? Oni si nachádzajú mňa. To znamená, že vidia, akým spôsobom trénuješ a povedia, tak chcela by som vyskúšať ja tento tréning, tak? To už je taká reťaz, vieš. Viac menej jeden prinesie ďalšieho a tak ďalej. Ono to už ide samo. Kedysi to bolo také, že som sa musela aj ja trošku snažiť, ale teraz už fakt vôbec. Proste ja už len čakám a ono to prichádza samo. No ja už pozerám na tvoj tréning stehien. Vidím, že dáva si na kolena bandáže. My sme sa bavili o tom, že bandáže a rukavice ti zabezpečuje sponzor, tak prezrať, kto je to. Áno, áno, bandáže a rukavice a takisto opasok na cvičenie mi zabezpečila firma MedMax, za čo som veľmi vďačná, pretože naozaj nešetrili. Takže a sú to naozaj veľmi kvalitné veci. Ja som mala možnosť sa ich fotiť pred rokom pre túto firmu a ja osobne ich produkty naozaj mám veľmi rada, takže pre mňa to bola vyslovene čest, keďže im kedysi robila reklamu Klaudia Kinska. Takže to bolo také príjemné pre mňa.
Uh-huh. Takže ešte raz ďakujem Radimovi Nedele. Ale ja viem, že okrem Mad Maxu máš aj ďalšieho sponzora. Kto je to? Áno, okrem Mad Maxu mám oveľa väčšieho sponzora a vlastne bez neho by som určite nemohla na jeseň ani štartovať, pretože mi naozaj veľmi pomáha. A to je Uncle Sam, teda značka oblečenia. Tam ide nielen o nejaké financovanie, ale takisto o zabezpečovanie oblečenia. A samozrejme podporu v akomkoľvek smere, takže naozaj oni mi pomáhajú momentálne veľmi. Uncle Sam na Slovensku, to je Andrej Mozolani. Bali si sa aj o tom, že Andrej ťa bude sprevádzať v úle, povedzme, kouča alebo sponzora aj na Arnold Classic Europe? Áno. Áno, ja vlastne spolupracujem s Andrejom, dá sa povedať, na 100% ohľadom všetkého, čo sa týka mojej prípravy, takže fakt sme na telefóne a radí mi, pomáha mi, ako sa dá. Pozerám akurát na ten tréning stehien, videl som drepy, mala si tam, ak sa nemýlim, 50 kg. No na bikini fitnessku je to pomerne dosť a robila si veľa opakovaní. Je to štandard táto váha, alebo je to hlboko pod nejakým štandardom tvojim? To ti poviem pravdu, netuším, či je to štandard, lebo fakt nemám predstavu, ako cvičia iné dievčatá. Ja si takéto veci nikdy nejak nesledujem. Ja viem, čo platí pre mňa. A toho sa držím. Takže to, že nejakej kočke zabera na zadok to a to, to je síce veľmi pekné, ale hovorím, ja už cvičím 10 rokov a viem už, čo v tom tréningu musím použiť, aby to pre mňa osobne malo nejaký efekt. Počúvaj, mám hneď otázku, prečo kombinuješ pullover s tréningom stehien? Tak toto mám ešte od pána Ľubomíra Hečka. To som robievala ešte v 2005, keď som sa pripravovala na juniorské majstrovstvá Európy. Malo by to pomáhať pri takom rozširovaní hrudného koša, aj keď ja síce už som vo veku, kedy pre mňa to až taký veľký efekt nemá, ale viac menej ja to využívam aj ako rozdýchanie po drepoch, pretože tie drepy sú tak náročné, že potrebujem po nich trošku pauzu. A keďže, hovorím, ja nie som tým, ktorý bude sedieť a čumieť do stropu, tak som si ten pullover tam nechala a praktizujem to vlastne už fakt dlhé roky. A mňa osobne to robí fakt dobre. Rozdýcham sa, trošku sa vystrečujem pri tom, uvoľním trošku chrbát, takže je to fajn s tými drepmi. No vieš čo, tu ten tréning ide bez prestávky, ja som to úmyselne nestrihal. Chcel som ukázať ľuďom, tvojim priaznicom alebo priaznicom fitness a bikini fitness, že ako vyzerá tvoj aktuálny tréning. Vidím, že ten tréning bolí. Hej, bolí. Ja som taký trošku masochista. Ja to aj hovorím stále klientom, že ten, kto chce mať výsledky pri cvičení, tak trošku musí byť masochista. Hej. Musí ten človek mať rád, že to pálí, že to bolí. Musí si to vyslovene vychutnávať. Lebo naozaj mám klientov, ktorí... A nielen klientov, proste poznám veľmi veľa ľudí, ktorí cvičia a majú v sebe taký veľmi silný púd seba záchovy, ako keby. A ako náhle zacítia také silnejšie pálenie, tak majú tendenciu to rýchlo položiť. Hej. A práve naopak, práve vtedy treba zabrať a práve vtedy si to treba vychutnávať. Hej. A potom sú aj tie výsledky úplne iné. Ja hovorím, že sa šánujú, že vlastne oni cvičia len po ten prvý pocit a potom že vlastne tak šánujú. Aj tak sa to dá nazvať, ale naozaj ja už som zistila, že nie vždy ide o to, že sa človek vyslovene šetrí. Možno tak podvedome, ale nie je to u nich cieľ. Proste každý máme trošku iný prach bolesti, takisto ako je to napríklad u psíkov, hej, keď už môj psík sa tu rozvaluje. Je to proste o tom, že niekto tú bolesť cíti trošku skôr, niekto neskôr a každý sme aj inak citlivý. Hej. Taký citlivejší človek zareaguje okamžite a naozaj má tendenciu to pustiť. Ono sa to dá naučiť samozrejme tým stálym tréningom a tým, že človek to bude skúšať dookola, tak sa na to vyslovene zvykne. Ale sa začerpuje to pre niekoho problém. No, bolesť na tréningu sa často spája so svalovkou. Máš svalovky po tréningu ešte? Teraz už v tejto fáze prípravy už nie po tých 2 týždňoch, čo to ťahám, troch zhruba.
Ale je pravda, ja som mala totiž tú strašne dlhú pauzu po Európe. Ja som 6 týždňov takmer necvičila, sem tam som si dala nejakú aktivitu. Mala som akurát jedno fotenie medzi tým na zákazku, tak to som asi taký týždeň cvičila. Ale inak naozaj čistých 5 týždňov som fakt nerobila vôbec nič. Ja si myslím, že aj na tom videu, na tej postave vidno. Takže som sa vyšplhala nejakých opäť kilov, ako som mala na pretekoch. A začínalo sa mi fakt ťažko. Ja sa rozbiehala potom asi 10 dní a naozaj mala som vtedy aj svalové horúčky. Ale teraz už musím poklopať, že je to fajn. A na to, koľko tréningov ťahám, tak je to super. Uh-huh. No, na tom videu to nevyzerá zlé. Je vidno, že trošičku si taká plnšia. Je vidno, že trošičku si plnšia, ale dobre sa na teba divá. Spomenula si, že vlastne ty máš tie základy ešte z Body Fitness. Pamätáš si, keď si súťažil ako body fitnesska, napríklad, aké boli tvoje silové výkony v cvikoch, ktoré si v danej dobe používala? Vieš, čo je zaujímavé, že ten rozdiel nebol veľký oproti dnešku. Aj napriek tomu, že vtedy som ťahala 12 silových tréningov v týždni, pretože som cvičila 6 dní v týždni, trojfázovo, s tým, že ráno som mala aktivity a potom som mala dopoludne jeden silový tréning, popoludní druhý. A teraz ťahám na rozdiel od toho 3 silové tréningy v týždni, tak naozaj rozdiel v tých váhach, ktoré používam, sa veľmi nezmenil. Ale čo je skôr rozdiel, a to je vršok. Vtedy som cvičila na hrazde s tým, že som si na hák ešte vešala plus 5 kg a robila som po tých 10-12 opakovaní. Teraz napríklad na hrazde sa sama zdvihnem možno 3-krát, maximálne 4-krát. Keď som pred súťažou, keď mám nižšiu hmotnosť a už som naozaj vytrenovaná, tak vtedy dám aj viac, ale to je naozaj posledné 2 týždne pred pretekami. Takže za normálnych okolností naozaj 3 opakovania a končím, takže teraz skôr keď, tak používam buď to pomoc na hrazde a momentálne v tejto príprave hrazdu neťahám vôbec, pretože ten chrbát ja mám na bikini až moc. Vieš čo, súhlasím, videl som teraz akurát, ak si končila pullover, ten chrbát bol široký, ale mňa zaujalo niečo iné, ty vlastne počas tréningu takmer vôbec si sa neusmiala až teraz. Ja si pamätám, že som ti vrál, usmej sa, aby si ľudia nemysleli, že si zachmure na tom tréningu. Ja mám také klapky na očiach, keď cvičím. Ja ti poviem pravdu, že aj keď sme to točili, tak no minimálne 50% času som vyslovene zabudala na to, že si tam. Mala som až problém si na to zvyknúť. A častokrát aj ľudia vo fitku, kamaráti sa mi sťažujú na to, že či som namyslená, že sa ani nepozdravím, keď cvičím. Ale proste ja mám taký svoj svet, keď trénujem. Vtedy vypnem hlavu a idem maximálne. Čiže nejaké vykecávanie v prestávkach nehrozí? To absolútne u mňa. Ja som dokonca strašne protivná, keď sa mi niekto prihovorí. Väčšinou ja naozaj viem dať veľmi, veľmi skredo najavo, že teraz nie, že môžeme sa porozprávať, keď skončím, alebo zajtra. Ale už si na to moji známi zvykli. Jednoducho vedia, že keď cvičím, tak vtedy si ma nemajú všímať. Proste vtedy tam nie som. Pochopil som, ale ja som tam bol a vidím aktuálne leg press. No trápi sa tam, trápiš. Aká tam bola váha, prezrad nám? 55 kg, myslím, som mala naložených, ale to nie je také strašné, to ja som ťahala teraz tých 18 opakovaní na leg presse. No vidím, že už si taká unavená. Zrejme to súvisí aj so stravou. Ako vyzerá aktuálne tvoja strava? Moja strava, tak ja som ešte teraz v takej prvej fáze, lebo ja som si rozdielila prípravu na také tri fázy. Vlastne štvrtá fáza už je tá konečná, to odvodňovanie, cukrovanie a tak ďalej. Takže hovorím, teraz som v tej prvej časti ešte, už ani veľmi nie, už dnes začínam druhú. Ale konkrétne, keď sme točili toto video, tak som sa stravovala asi tak, že som si ráno robila takú omeletu, moju špeciálnu s banánikom, vločky, vajíčka a banán. Potom som išla na desiatu, ja sa snažím obmieňať to, hej, ale tam boli príklad nejaké ryžové chleby. Na obed samozrejme typicky buď kuracie, ryba alebo tofu so zeleninou, ale na obed som si ešte zvykla dávať aj prílohu, väčšinou zemiaky, ja som skôr zemiaková než ryžová. A potom na olovrant som si robila taký pamlsok, bielý jogurt s mandľami a agave a so škoricou. No a to som väčšinou ešte, keď ja som taká, poviem to tak škaredo, že nenažraná,
Tak ja som vtedy tiež zvykla väčšinou zájesť nejakým ďalším rýžovým chlebom. A na večeru som šla už väčšinou len bielkoviny so zeleninou, to znamená zase buď kuracie rybu alebo tofu a už len so zeleninou bez prílohy. A večer proteín podľa toho, ako som bola hladná. Keď prišiel hlad, tak som si dala ešte proteín pred spaním, keď nie, tak som to už nechala tak. Ja tej hmoty mám naozaj dosť, takže ja sa práve že snažím aj s tými bielkovinami to nepreháňať nejak do extrému. My keď sme boli, myslím, že z majstrovstva Európy boli v Zagrebe, my sme vrali, že s tebou prišiel do sveta bikini fitness nový štýl, taký o niečo muskulatúrnejší, takže trošku svalové hmoty rozhodcovia vedia stolerovať aj na bikinách. Mňa by však zaujímalo, čo sa týka tej stravy, ty si hovorila o tej dietnej strave, že si mala povedzme raz za týždeň, raz za dva týždeň aj tzv. Sviňadeň, to znamená zjedla si, čo ti prišlo na um. No áno, ja si totiž to cieľene plánujem porušovanie diety. Najbližšie porušenie budem mať v nedeľu teraz po zraze reprezentácie. Dúfam, že to nikto nebude počúvať z kompetentných. Akože na zraz teraz zajtra si plánujem dať nulku, vieš. Akože tam nejak vyzerám. A v nedeľu prijem domov a zviem, čo uvidím. Ale u mňa to je dôležité z viacerých dôvodov. Poprvé, moje telo, neviem, či to je tými rokmi tréningu, ale strašne rýchlo si zvyká na všetko. Ja naozaj vravím, ja som začala trénovať tak naplno a ja som po týždni už nemala ani svalovky, nič. A ja to mi stačilo cvičiť nejaké 3 tréningy. Takže ja si fakt zvyknem strašne rýchlo, či na stravu, či na tréning. A ono sa to potom prejaví práve aj v tej diete, že stojím, že nejdem dole. Takže ja musím stále niečo meniť. Ja musím mať stále inú stravu, musím stále buď nejaké voľny si robiť, alebo to musím po týždni meniť. No a takisto to porušovanie diety robím tak, že sa snažím pritvrdiť nejaké 2-3 dní a na toto poruším. Hej, to znamená, tým pádom trošku rozbehnem metabolizmus. Takže mi to pomáha aj v tomto, ale takisto aj v tej psychike. Pretože ja hovorím, ja som strašný jedák, ja rada jem. Pre mňa dva najväčšie pôžitky na svete sú sex a jedlo, takže pre mňa je naozaj veľký problém v diete vzdať sa niektorých vecí a toto porušovanie diety ma tak drží. Ja mám strašne rada halušky, ja mám strašne rada segedínsky guláš, ja mám strašne rada aj steak obyčajný, hej, hovedzi. Čokoládu, keksiky, Dipka, čo ešte máme radi? Ovocie mám rada, ale to iba v určitých fázach roka, hej, kedy naozaj sa neviem dojesť ovocia. Krupicu detskú mám strašne rada. Ja to si zvyknem tak večer potom mimo súťažnej sezóny robiť tak okolo 10-11. A kakaúko mám veľmi rada. A ja mám napríklad mám strašne rada úplne obyčajný nejaký čerstvý chlieb biely, aj keď ja strašne málo jem biele pečivo, to je možno dvakrát ročne. Ale naozaj, buď nejakú žemlu chrumkavú, alebo čerstvý ešte taký najlepší teplý chrumkavý chlieb a normálne živočíšne maslo, nejaká šunka, salamka, sír, vieš, obložiť to poriadne. Ja si toto vychutnávam maximálne. Počúva, ja hovorím, že to sú jedlá, ktoré nám dávali naše mami a babky, keď sme poznali. Áno. Áno, presne tak. Všetko? Všetko, či ešte niečo? Ešte triceps. Pozerám už tréning tricepsu. Áno. No vidím, že sa trápiš, vidím, že zatína zuby, vidím úsilie na tvári. Nadávaš počas tréningu? Prezrať. Pri tricepse áno. To je jediná svalová partia, kde naozaj niekedy, keď už sa do toho fakt opriem, tak si aj zanadávam. No ale potichu len tak pre seba samozrejme. No, to som sa chcel opýtať, že či nahlas alebo potichu, lebo keď tam zreveš nejaké vulgárne slovo. Nie, to zase nie. Ako ja sa nepotrebujem predvádzať, vieš, to zase, ja toto nemám rada, ako nejaké vykrikovanie po fitku. Ja myslím si, že to nie je až také strašne dôležité a myslím si, že ani u chlapov. Ako poznám naozaj kulturistov, ktorí dvíhajú obrovské váhy a nevravím, nejaký zvuk samozrejme z nich vyjde pri tom cvičení, ale nie je to o nejakom jačaní, ako poznám fakt zase iných borcov, nazvime to vo fitku, ktorí tam budú zjapať a vyslovene sa predvádzať a pozerajte, čo ja cvičím. Nemám to rada.
Takže ja som pri tréningu pomerne ticho. Vieš, ja to môžem potvrdiť kvôli tomu, že málo čo si hovorila, ja som ťa síce provokoval. Na niektorých záberoch bude vidno, že v tom závere toho cviku my sme debatovali a niečo sme si hovorili, ale to bolo len kvôli tomu, aby to nebolo to video také jednotvárne. Tréning tricepsu pomaly končíš. Tú super sériu ja musím trošku pochváliť Jindru Michalka, absolútneho majstra sveta z roku 2010 v NABE, ktorý mi poradil práve túto kombináciu cvikov, pretože keď som sa pripravovala na Európu na jar, ja ako vidno vlastne aj na tomto videu veľmi pekne, mám problém s tým, že mi sa drží veľmi veľa tuku práve medzi deltovými svalmi a medzi tricepsom. Ja vlastne ani na súťaže nemám tie ruky úplne vyrysované ako iné dievčatá, takže ono to krásne vidno na všetkých fotkách súťažných, hej, že naozaj skôr mám to brucho vydreté a tak ďalej, ale tie ruky nie sú úplne stiahnuté, čo zase pre bikini je podľa mňa možno aj výhoda. Hej, lenže je naozaj problém aspoň trošku tie ruky vykresliť, nech to nejak vyzerá. A práve táto kombinácia cvikov mi veľmi pomohla. To znamená ten ťažký francúzsky tlak, kde naozaj robím po tých maximálne 8 opakovaní a plus kombinácia kickbacku a kladky s lánom, kde naozaj ťahám do maxima. A na závere tam je vidno, že to lano podržím ešte s vystretými rukami a robím takú, ja som to nazvala, že výdrž na tej kladke práve na to vypálenie tuku ešte z toho zosadkového. Všetko, čo si hovorila, všetko je pravda, ja som na tréningu bol, dokonca včera sme natáčali tréning druhý. Tak ja ďakujem ti veľmi pekne za čas, ktorý si nám poskytla, ďakujem pekne za to, že si nám umožnila prísť kamerou za tebou na tréning. No aby tak z času na čas za tebou určite opäť prídeme a niečo natočíme. Prajem príjemný zvyšok dňa. Aj tebe pekný deň, ahoj. Ty kokosu šúba! Normálnych okolností by som si prehrešila. Vieš čo, nehreš. Budú hovoriť, že si plitka. No, prejte sa. Michalučanka z Košic. Gadžok z východu. Z Košicok. Z Košicok. No ale vyhrala absolútnu. Na Európe. No. Kto by to povedal? Ja hej. Hej, som videl, mám to nahraté. Čo si budeme nahovárať, idem vyhrať? Nešla by som tam. Nie, ja som povedala, že akože by som chcela vyhrať, vieš. Tak len Samar príde a povie, že to dúfam, že sa dostanem do finále. Tak, prišla som, nech dostanem čo najlepšiu cenu, ne? Poďme. Čo, dosť? Zlílek, presne.